Tak, pekný večer prajem každému. Dneska je štvrtok, čas na webinár. Moje meno je František Solár, budem vás dnes večer sprevádzať počas tohto webinára. Dneska je to trochu významný deň pre mňa a pre mojich spoločníkov, nakoľko prvýkrát vysielam tento webinár z našej novej kancelárie. Skyway Capital, tak to možno trošku ukážem, ale ešte nemáme ju komplet, nemáme výzdobu, ale aj to bude, čiže pevne verím, že internet je v poriadku. Dajte mi prosím vás potom aj počas, keď vás vyzvem, vedieť, či ma vidie, či ma počuť, či vám neseká napríklad zvuk a tak ďalej. Ďakujem, Janka, za blahoželanie. Samozrejme, že táto kancelária je kanceláriou Skyway Capital. Bude sa môcť používať samozrejme aj s klientami na stretávanie, na prezentácie a tak ďalej. Čiže v každom prípade to bude prínos. Kancelária je všali väčší, čiže to okolie, z okolia, z akého ste tu, z blízkeho okolia, tak samozrejme ju môžete využívať. Veľmi ľahko sa nájde oproti Tesku, na kruhovom objazde hneď taká pekná budova, taký komplex nových kancelárií. Takže rád vás pozveme sem a ste samozrejme vítaní. No, poďme k tej hlavnej časti večera, kvôli čomu sme dneska tu. Ešte na začiatok snáď poviem jednu vec. Ja som síce útorok hovoril, že ten budúci týždeň, napíšem tú adresu, pravda, že budúci týždeň zrejme nebude webinár, ale ja som si také malé prekvapenie pripravil pre vás. Ja si zoberiem na ten Cyprus počítač a určite útorok vo štvrtok nájdem nejaké miestečko v nejakom hoteli, odkiaľ budem ten webinár vysielať, čiže máte sa na čo tešiť, povedzte aj vašim známym priateľom. Áno, tu už kolega ukazuje fanfári, sedí oproti mne. Utorok, vo štvrtok webinár bude, ale teraz nedeľu, nakoľko nedeľu cestujeme, ten technický webinár nebude. Čiže to taká čerstvá informácia pre vás, aby sme nevypadli samozrejme z toho rytmu. No, ešte raz dobrý večer, moje meno je František Solár. Budeme dneska hovoriť o novom systéme dopravy, o novej technológii. Budeme hovoriť o spoločnosti Skyway Capital, s ktorou samozrejme veľmi radi spolupracujeme. Neviem, či som vás privítal, tak vás ešte raz vítam. Aj nových ľudí, tých, ktorí sa dnes pripojili k nám prvýkrát. Ja som veľmi rád. Predtým, ako pokročíme ďalej, tak vám dám ako obyčajne, trošku si zahrajte, vyplňte mi tento maličký prieskum. Dobre, koľkýkrát ste na webinári, kliknutím na ten krúžok pred riadkom, či ste tu prvýkrát, či druhý, alebo tretíkrát, viac ako trikrát, môžete si to doplniť, kým prejdeme k tej hlavnej téme. No, samozrejme, každý veľký projekt, každý svetový projekt, hovorím naschvál svetový, nakoľko tento projekt spoločnosti Skyway je projekt 21. storočia. V Ruskej federácii napríklad prezident Putin podpísal dekret asi pred mesiacom a pol na osídlenie ďalekého východu na základe tohto projektu, nakoľko každý, kto sa mieni alebo kto podpíše, že sa odsťahuje na Blízky východ, dostane na ďaleký východ, dostane, Pane Bože, nie na Blízky k Arabom, ale na ďaleký východ, dostane 1 hektár zeme, čiže keď tam hodlajú ísť taká rodinka s dvomi deťmi, tak dostanú 4 hektáre pôdy, môžu si to obrábať, postaviť si dom a samozrejme budú budovať tieto dopravné systémy spoločnosti Skyway a štát ich bude samozrejme za to platiť. Druhá taká vec, ktorá sa udiala nedávno, asi 2 mesiace, je to stará správa, že takisto vláda Ruskej federácie a ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo túto
inovatívnu technológiu ako neoddeliteľnú súčasť na rozvoj a implementáciu dopravy v Ruskej federácii. Čiže to sú také dve príjemné správy na úvod, zakiaľ mi vyplňujete ten krátky prieskum. No a samozrejme takýto svetový projekt, takýto unikátny projekt, lebo projekt spoločnosti Skyway takýmto projektom je, vyžaduje aj človeka, ktorý je mysliteľ, ktorý riadi takéto projekty, má ohromné skúsenosti. No a v našom prípade takýmto človekom je pán Anatolij Eduardovič Unický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár, ktorý vynašiel vlastne uplatnenie tej strunovej technológie. O tých technických parametroch trošičku viacej hovorím na tom technickom webinári, ktorý je každú nedelu. Teraz nebudem sa s tým nejak hlboko zaoberať. Je to samozrejme človek s veľkými skúsenosťami, nakoľko riadil viacero projektov v rámci OSN a toto je jeho tretí veľký celosvetový projekt. Okrem toho je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. No a samozrejme v tejto dobe zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Je majiteľom spústu ocenení, o diplomoch ani hovoriť nebudem, len tak veľmi rýchlo tie ocenenia, 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky kvality ruská značka, no a naozaj pán Unický sa hrdí titulom, čestným titulom, rytier vedy a umenia. To je titul, ktorý sa dáva veľmi úspešným vedcom, úspešným majiteľom veľkých korporácií. No a samozrejme jedným z takýchto ľudí je aj pán Anatolij Eduardovič Junický. O čom bude dneska reč? Aká to je vlastne tá inovatívna doprava? Takou markantnosťou, ale by som povedal zvláštnosťou, tohto projektu, tohto nového dopravného systému je aj to, že systém spoločnosti Skyway pokrýva celú škálu dopravných systémov. Čiže ja na chvíľku preruším, už nakoľko sa mi nehlásíte na ten prieskum. Počujete ma, vidíte ma, funguje nový internet. Máme to rozšírený internet, napíšte mi do chatu také plusky alebo mínusky, či ma vidíte, počujete, či všetko v poriadku, aby som si bol istý, že nerozprávam sám pre seba. Pán Martinek, veľa plusiek, čiže malo by to byť asi v poriadku. Čiže poďme sa v krátkosti pozrieť. Tu sa lúčim s kolegom, ktorý čakal, keď mu odkývnem, že všetko v poriadku. Ďakujem mu samozrejme za dnešnú prácu, že ten internet funguje. Všetko dobré, zajtra ráno sa vidíme. Čiže poďme sa pozrieť na tú mestskú dopravu. Na mestskú dopravu sa budú využívať unibusy, budú prepravovať alebo dopravovať pasažierov cestujúcich z predmestí, z letiska a budú využité aj medzi mestami. Rýchlosť týchto unibusov je zhruba 150 km za hodinu, kapacita jedného unibusu, tej kabíny do 100 osôb, vzdialenosti, na ktoré sa budú môcť využívať, asi 200 km. Čiže predstavte si takéto dopravné systémy v okolí Bratislavy, ako Bratislava hlavné mesto a napojenie na mesta okruhu 50-100 km, ako by sa odľahčila tá mestská doprava, ako by sa odľahčili cesty, diaľnice, nakoľko dobre vieme, aká je situácia. Každý do tej Bratislavy, kto ide za prácou, väčšinou chodia tí ľudia s autami. Čiže tento dopravný systém naozaj je prispôsobený na to, aby vyriešil zápky, aby proste bolo menej nehôd, nakoľko prepravná kapacita tohto dopravného systému ako mestskej dopravy je viac ako 25 000 klientov za hodinu v jednom smere.
a 25 tisíc v druhom smere. Pre porovnanie, taká autobusová doprava klasická v našich podmienkach dokáže prepraviť za hodinu zhruba 5 tisíc cestujúcich. Trolejbusová doprava zhruba 7 tisíc cestujúcich. Čiže vidíme tu markantný rozdiel a naviac tento systém mestskej dopravy je veľmi ľahko implementovateľný do terajšej sústavy dopravy. Čiže je to liek naozaj na tie bolesti, ktoré v tých väčších mestách už aj my na Slovensku máme. Nákladná doprava. Nákladná doprava, tá sa budú využívať unikary, ktoré budú môcť prepravovať sypké materiály, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kusový tovar, dokonca kvapaliny, plyny. Takže zase veľmi široké využitie tohto nákladného systému. Rýchlosť prepravy okolo 120 km za hodinu, vzdialenosť 10 000 km. Tieto systémy budú ideálne na využitie ako aj medzištátnej doprave, medzikontinentálnej doprave, no aj vnútroštátnej. Nakoľko takým jednotným znakom všetkých týchto dopravných systémov, či sa jedná o mestskú dopravu, či o nákladnú, vysokorýchlostnú dopravu, alebo o tieto špeciálne unibajty, o ktorých za chvíľku niečo poviem zaujímavého, všetky tieto dopravné systémy sú vydvihnuté na druhú úroveň nad zemou. To znamená, že tá patentovaná technológia kolejnicového systému, tá strunová technológia je využitá takým spôsobom, aby tieto kolejnice sa mohli využiť na podporných pilieroch a samozrejme tie unibusy, unikary, unibajky sa mohli prevádzkovať nad úrovňou zeme, či už vo výške 5, 10, 15 metrov, aj viac podľa požiadavky a podľa reliefu toho terénu, kde sa budú používať. Samozrejme, všetky dopravy sú bezpečné, nezávisle od klimatických podmienok. Využívajú sa ako na rýchle premiestňovanie, či už cestujúcich, alebo materiálov, sú univerzálne. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, rýchlosť až 500 km za hodinu, kapacita jednej takej kabíny do 500 osôb, vzdialenosť využitia do 10 000 km, čiže tiež ideálne, ako som hovoril, na medzikontinentálnu dopravu, plne komfortná, bezpečná, ako som už hovoril, nezávislo od klimatických podmienok. Tým, že jednak výstavba týchto dopravných systémov je o mnoho lacnejšia ako výstavba diaľnic alebo železničnej dopravy a je to až 4 až 6 krát lacnejšie a takisto prevádzkové náklady sú 4 až 6 krát menšie ako prevádzkové náklady pri diaľniciach alebo pri železnici, tak samozrejme tento systém sa stáva týmto spôsobom sociálny. A sociálny z toho dôvodu, že bude sa môcť využívať so širokou masou obyvateľstva. Predstavte si, že jedna hodina jazdy týmto vysokorýchlostným systémom bude stať 8 dolárov. A jedna hodina jazdy znamená prejsť hruba 500 km. Z Prahy do Popradu je 500 km plus minus. Čiže ak naši českí priatelia sa rozhodnú prísť si k nám zaližovať do Vysokých Tatier, v Prahe sadnú na vysokorýchlostný dopravný systém, o 7 ráno, o 8 sú v Poprade, o 9 môžu byť na Štrbskom plese, do 4 si zaližujú, o 5 môžu sadnúť naspäť v Poprade a už o 7 sú v Prahe. Ideálne, že? Trúfne si povedať, že je rýchlejší v konečnom dôsledku ako letecká doprava. Nakoľko tu nemusíte byť na stanici ako na letisku 2 hodiny pred odletom, nemusíte dlho čakať na batožiny, kým vás samozrejme odbavie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v konečnom dôsledku tento systém je o mnoho rýchlejší ako letecká doprava a je veľmi ľahko implementovateľný. Ja som signalizoval taký strategický bod vstupu na trhu, to sú práve tieto ľahké športovo-vyhliadkové dopravy, týmito
unibajkami. Tu máte možnosť vidieť unibike single, čiže jednomiestny. A vybavené sú tieto unibajkami, unibajky s takým pedálovým systémom. Čiže popri tom, že si budete môcť pozerať krásy prírody alebo nejaké pamiatky, budete si môcť zašportovať, urobiť si niečo pre svoje zdravie, nakoľko tieto unibajky budú inštalované v parkoch, na chránených územiach. A tu máte možnosť vidieť, že samozrejme sa prevádzkujú na kolejnicovom systéme, nie na lane. No a nakoľko sú nad úrovňou zeme, tak naozaj sa budú môcť použiť tam, kde doteraz turisti možno nemali ani prístup z dôvodu, že to územie je chránené a tak ďalej. A popri tom tam sú veľmi krásne prírodné javy, krásna príroda, ale nakoľko je to chránené územie, tak to nemôžeme vidieť. No a použitím týchto unibajkov sa to bude môcť stať realitou. Čiže aké sú výhody týchto dopravných systémov? Ja som už o tom hovoril, že pokrývajú celú škálu toho dopravného systému alebo dopravy. O tom sociálnom aspekte už som trošku hovoril. Samozrejme, k tým sociálnym aspektom patrí aj to, že pokiaľ sa začnú budovať na týchto štátoch, tak sa proste zvýši tvorba nových pracovných miest, že tie stavebné firmy budú mať proste job, budú mať ľudia prácu, tým aj štátny rozpočet bude mať vyšší príjem a tak ďalej. No a potom už keď budú vybudované, samozrejme aj tak sa budú vyžadovať vysokokvalifikované pracovné miesta na obsluhu, na kontrolu, IT manažéri, ITčkári, iní proste inžinieri a tak ďalej. Čiže aj ten obslužný, mechanický alebo proste ten elektronický personál bude potrebný aj naďalej. Ekologické výhody, tých je naozaj veľmi veľa, nakoľko tento dopravný systém spoločnosti Skyway je jediný dopravný systém momentálne na svete, ktorý sa môže hrdiť pomenovaním, že priateľský k životnému prostrediu, ecological friendly. Žiadne iné dopravné systémy nie sú priateľské k životnému prostrediu, nakoľko viac menej všetky sú buď poháňané s nejakými finálnymi výrobkami z ropy, momentálne autá, lokomotívy a tak ďalej, na veľa miestach nie všade elektrický prúd, čiže znečisťujú životné prostredie emisiami CO, NOx, vznikajú pri automobilovej doprave veľké množstvo opotrebovaných pneumatík. Na Slovensku len za rok vznikne 20 000 tón opotrebovaných pneumatík. Predstavte si to množstvo za 10 rokov 200 000 tón. To sa nedá predstaviť. Samozrejme, že pri budovaní týchto dopravných systémov nebudú potrebné baly ako pri budovaní železničnej dopravy. Nebudú sa poškodzovať toky spodných vôd. Nebude sa musieť odvážať úrodná tá čierna zem na povrchu. Žiadne prekážky pre migráciu vtákov, zvierat a tak ďalej. Pod týmito dopravnými systémami sa, neviem, naďalej bude môcť pásť dobytok, bude sa môcť obrábať tá zem, nakoľko sú na tej druhej úrovne vyzdvihnuté. Čiže naozaj tých výhod z hľadiska ekológie a tých prínosov týchto dopravných systémov je veľmi veľa. Čím budú poháňané? Okrem toho, že budú využité nové materiály pri konštrukcii týchto dopravných systémov, že tam bude použitých veľmi veľa patentov, ktoré vlastní či už pán Junický ako konštruktér alebo spoločnosť Skyway, tieto dopravné systémy sa budujú na 100 rokov. Budú poháňané elektrickým prúdom, čiže elektrickou energiou, solárnou energiou a budú potrebovať 0,7 litra ekologického paliva na 100 km a jedného cestujúceho. Čiže naozaj žiadne emisie, žiadne škodlivé plyny, žiadne znečisťovanie vzduchu, životného prostredia a tak ďalej. Ako som už hovoril, budujú sa na 100 rokov. Budú odolávať sile vetra,
o 250 km za hodinu. Tsunami do výšky 20 metrov. A zemetraseniu do 10. stupňa na Richterovej škále. Čiže naozaj tieto systémy sú z tohto hľadiska veľmi bezpečné a sú zabezpečené proti terorizmu, proti vandalizmu. Čiže naozaj ten zabezpečovací systém, či už aktívny alebo pasívny, je na veľmi vysokej úrovni a tí vynálezcovia, tí konštruktéri, tí špeciálni inžinieri, ITčkári dali si veľmi veľa záležať na bezpečnosť cestujúcich, aby bola 100% zaistená. Snáď k tej humánnej veci alebo k tej humánnemu aspektu tohto dopravného systému. Zo štatistiky vieme, že ročne na cestách zomiera zhruba 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A predstavte si, keby sa nám týmto dopravným systémom podarilo ušetriť 10, 20, 30% ľudských životov. To je prínos, ktorý sa v sume alebo peniazmi nedá vyčísliť. Nakoľko tieto dopravné systémy spoločnosti Skyway sú 10 000-krát bezpečnejšie ako diaľničná preprava, čiže automobilová preprava. 113-krát bezpečnejší ako železničná doprava. A 3 000-krát bezpečnejší ako letecká doprava. Snáď tieto čísla ani nepotrebujú viacej komentovať. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway? Pozrite sa, pokiaľ sa jedná o novú technológiu, tento dopravný systém je dopravným systémom technologickej úrovne číslo 6. Doteraz tých technologických úrovní bolo 5. Čiže od toho začiatku, keď sa začali rozvíjať manufaktúry v Anglicku na výrobu textilných výrobkov, ten dopravný systém, na to sa využívali konské záprahy. Že? Veľmi jednoduchý, ekologický. Potom prišlo objavenie pary, čiže parné lokomotívy, parníky, potom prišla elektrina, prišiel spalovací motor. Potom prišiel internet, ktorá bola taká šiesta, piata technologická úroveň. No a tento dopravný systém spoločnosti Skyway je šiestou technologickou úrovňou. Čo myslíte, ovplyvní ostatné odvetvia? Ja si myslím, že áno. Myslím v priemysle, v hospodárstve. Nakoľko tu je úplne nový pohľad na dizajnovanie budov, výškových budov. To sú budovy v tých ekomestečkách plne ekologické. Aj ekonomické. Z nových materiálov. Čiže ten dizajn je absolútne iný. Čiže stavební inžinieri, dizajnéri, architekti budú sa musieť zamyslieť a proste pristúpiť k tým novým myšlienkám. Výroba nových náhradných dielov pre tieto dopravné systémy. Ovplyvní to tú časť hospodárstva? Myslím si, že áno. Nové infraštruktúry, výroba nových systémov, kolajových systémov, podporných systémov a tak ďalej. Čiže naozaj, ak hovoríme o tom, že tento dopravný systém je technologická úroveň číslo 6, potom hovoríme o novej ekonomickej evolúcii sveta. Nakoľko tento dopravný systém naozaj veľmi ovplyvní ďalší vývoj civilizácie, aj z hľadiska životného prostredia, o čom som už hovoril, ale aj z hľadiska aplikácie nových materiálov, nových vynálezov, nových konštrukčných prvkov a tak ďalej. Takže naozaj máme sa na čo tešiť. No a takú záruku máme v tom, že pre pána Junického momentálne pracuje viac ako 120 členný tím spolupracovníkov. To sú vysokokvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, architekti, konštruktéri, ktorí naozaj svojou každodennou prácou plnia úlohy na čas a majú za sebou naozaj prácu, ktorá sa charakterizuje alebo hodnocuje jednotkou s hviezdičkou, nakoľko samozrejme počas tej tvorčej práce majú za sebou aj viacero vynálezov, ktoré budú postupne aplikované týchto dopravných systémov. Aby som nehovoril len o tých výhodách, respektíve o vlastnostiach, alebo
o tom, ako tie dopravné systémy vyzerajú. Mám tu niekoľko pripravených slajdov už na konkrétne projekty. Takýto konkrétny projekt, takéto líniové mestečko Skyway sa bude budovať Abu Dhabi. Je to trošku paradox. Ja som sa pýtal pána Junického, keď sme boli na návšteve ako technoparku v mesiaci apríl, že ako je to možné, že šejkovia podpíšu takýto projekt, ktorý absolútne nemá nič spoločné s ropou. Že je to vlastne konkurenčný dopravný systém k automobilovému dopravnému systému, že? A pán Junický mi hovoril, že pán inžinier, ale šejkovia tiež si uvedomujú, že éra ropy pomaly ustupuje a oni chcú byť medzi prvými, kto bude budovať takýto dopravný systém pre 21. storočie. A naviac je to ekologický projekt. A arabský svet je hladný po ekologických projektoch. Ja mám informáciu z nedávnej minulosti, asi pred dvoma mesiacmi, len v Saudskej Arábii uvoľnili 300 miliárd dolárov na investovanie do ekologických projektov. Prečo nie aj do dopravného systému spoločnosti Skyway? Naviac tieto líniové mestečka môžu byť postavené aj v púšti, môžu byť postavené v zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako ako aj na mori. Spoločnosť Skyway vlastní patent, ako takéto líniové mestečka postaviť priamo na mori. Výhody týchto komplexov sú, tých výhod je veľmi veľa. Jednak nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, ako som už hovoril, plná automatizácia. Tu neriadí ten vysokorýchlostný systém ručne vodič. Toto ide automaticky. Vysoká rýchlosť, využitie obnoviteľných zdrojov energie a tak ďalej. Veľmi dôležitý faktor, tieto dopravné systémy sú bez negatívneho vplyvu na ľudský organizmus. A dobrá správa pre investorov, pre finančné skupiny, pre finančníkov, že návratnosť týchto projektov je 3 až 5 rokov. Takže naozaj sa oplatí investovať do výstavby týchto dopravných systémov, nakoľko tá návratnosť je veľmi nízka. Priemerná návratnosť, keď sa stavajú napríklad obytné budovy alebo nákupné centra, je 30 rokov. Tu 3 až 5 rokov. Ako bude vyzerať to líniové mestečko, to máte možnosť vidieť na tom obrázku vpravo. No a tu, prosím vás pekne, vľavo vidíte pripravený ten ostrov na implementáciu tohto dopravného systému. A takto bude vyzerať ten ostrov, čiže bude úplne zelený. Od spustenia výstavby do 2 rokov tento ostrov chcú, na tomto ostrove chcú vystaviť tieto dopravné systémy a mal by vyzerať takto. Všimnite si tieto výškové budovy na okraji toho ostrova kolom dokola, kde sú postavené z takýchto výškových budov. To sú tie výškové budovy, o ktorých som hovoril, že úplne nový dizajn, sú úplne ekologické. Aj tie stromy na vrchu tých budov sú samozrejme živé. Tu máte možnosť vidieť, že tieto budovy sú postavené na priamom mori, na otvorenom mori. Vzdialenosť medzi nimi zhruba 1000 metrov, môžu byť samozrejme 500 metrov až 2000 metrov. A medzi týmito budovami je ten dopravný systém spoločnosti Skyway. Aj tá prehnutá čiara tam, to je kolajnica. A samozrejme výnimočnosť tohto dopravného systému je v tom, že 2/3 tá kabína ide bez pohonu, kvôli tomu, že existuje zemská príťažlivosť a na 1/3 sa použije niektorá z tých možností pohonu, ktoré sú k dispozícii. Priemerná rýchlosť týchto dopravných systémov takto medzi týmito dvomi budovami je zhruba 114 km za hodinu.
A ďalší projekt, ktorý je pripravený na implementáciu v Petrohrade, je to projekt spoločnosti Skyway a bude spájať letisko Pulkovo a zastávku metra, čiže bude prevážať cestujúci priamo z letiska na nástupnú stanicu do metra. Tu máte možnosť vidieť podpis rezolúcie a podpis, by som povedal, také predobjednávky, predkontraktu medzi pánom Junickým a Rodom Hookom. Pán Rod Hook je Austrálčan, je to bývalý minister hospodárstva, minister dopravy Austrálie. Momentálne vlastní v Austrálii jednu z najväčších stavebných firiem a práve jeho stavebná firma bude stavať tieto dopravné systémy v Austrálii. Momentálne, odkedy sa založila dcérska spoločnosť Skyway Austrália, pán Rod Hook je jeho generálnym riaditeľom. Je to veľmi populárna osobnosť v Austrálii, hlavne v tej južnej časti, v okolí Adelaide, kde naozaj pomohol, zmenil spôsob života tých ľudí, ktorí tam žijú, vybudoval riečný prístav, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíri, rekonštruoval električkové trati, mosty prechodcov a tak ďalej. Čiže naozaj urobil veľmi veľa pre túto oblasť Austrálie a momentálne je aj vládou Austrálie poverený vybudovaním týchto dopravných systémov v tom južnom Velse, v tej južnej časti austrálskeho kontinentu. Tu máte možnosť vidieť predobjednávky, už tá hodnota samozrejme narástla už viac ako 300 miliárd eur, ako z Európskej únie, Austrálie, o tom som hovoril, v Rusku, prosím vás, sú vypracované desiatky projektov. De facto môžem povedať, že v Rusku každé väčšie mesto v Ruskej federácie má vypracovaný projekt dopravného systému spoločnosti Skyway. Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty, India, to sú nové destinácie a samozrejme mnoho, mnoho ďalších projektov, ktoré sú pripravené na implementáciu. Niekoľko slov o ekotechnoparku. Ja som na začiatku spomenul, že v apríli sme mali možnosť navštíviť Minsk. Mali sme možnosť navštíviť tento ekotechnopark, ktorý sa momentálne buduje. Buduje sa, už usudzujete, keď som povedal, že Minsk v Bielorusku, asi 66 km od Minska, pri maličkom mestečku Marina Gorka. Je to pozemok 35 hektárový, kde už teraz sa dokončuje výstavba toho vysokorýchlostného dopravného systému, ktorá má dĺžku 15 km. A už sa betonujú aj základy stanice pre mestský systém, ktorý bude umiestnený v strede. No a tam vľavo máte možnosť vidieť tú osmičku, takú ležatú. To bude nákladný dopravný systém. Prečo sa buduje tento ekotechnopark? No, v prvom rade sa buduje preto, že systém, tento dopravný systém musí byť celý certifikovaný. Nakoľko je to nový, inovatívny dopravný systém, tak nestačí ocertifikovať len unibajky, unibusy, ale musí byť ocertifikovaný a musí byť preskúšaná funkčnosť celého dopravného systému. Samozrejme aj s inžinierskými sieťami, aj s tými kabínami, s unibusmi, unibajkami. Potrebuje celý systém mať CE certifikát, aby sa mohol predávať, aby sa mohli tieto systémy budovať. A tento ekotechnopark sa má dobudovať niekedy koncom septembra v tomto roku, dokončiť budovanie a v októbri sa má začať etapa certifikácie, čiže schvaľovací proces týchto dopravných systémov. Je to veľmi dôležitý projekt, by som povedal momentálne najdôležitejším projektom spoločnosti Skyway, nakoľko samozrejme, ako som už hovoril, bude slúžiť na certifikáciu, ale bude slúžiť aj ako výkladná skriňa pre odborníkov, ktorí budú sem pozývaní a naši odborníci zo spoločnosti Skyway im budú ukazovať, ako tieto dopravné systémy fungujú. A pevne verím, že na základe toho, čo tu uvidia, sa budú kontrakty podpisovať ako po masle. Prečo je dôležité vedieť, že tento ekotechnopark sa momentálne stavia? Predstavte si, že
Taký testovací poligón pán Junický mal vystavaný už v roku 2009, kedy predviedol tento dopravný systém vláde Ruskej federácie, vtedy bol prezidentom Medvedev. Po začiatočnom prísľube aj podpory tomuto projektu nakoniec z tej podpory nejakým spôsobom zišlo. Ten poligón v tom malom mestečku Jezera pri Moskve bol rozpálený, odvezený, doteraz nevedia na čí príkaz a kde ho odviezli. Potom pán Junický 4 roky jednal, vyjednával, organizoval, proste vyjednával s oligarchami, s bankovými inštitúciami, s finančnými ústavmi, aby získal peniaze na vyfinancovanie práve takéhoto ekotechnoparku. Bez toho, prosím vás, certifikácia sa nemôže urobiť. Dobre to vedel pán Junický od začiatku, že potrebuje spoločnosť Skyway takýto nejaký park, kde sa celý ten systém ocertifikuje. A nakoľko po 4 rokoch márneho dohadovania sa či už s tými bankovými alebo finančnými inštitúciami, s oligarchami, sa vyhlásilo v roku 2013 na základe uznesenia Rady riaditeľov na čele s pánom Junickým začiatok kolektívneho investovania, začiatok všeľudového investovania. To znamená, že ľudia, klienti, bežní ľudia majú umožnené prispieť na výstavbu ekotechnoparku, na oplátku im spoločnosť dá k dispozícii podiely, čiže de facto od tohto momentu dochádza od predaja súkromnej spoločnosti do vlastníctva väčších skupín ľudí. Čiže do vlastníctva bežných ľudí. To znamená, že každý z nás, ktorý chce prispieť na výstavbu ekotechnoparku, spoločnosť mu poskytne imitované akcie, podiely spoločnosti, čiže de facto a de jure sa stávame každý z nás vlastníkom určitej časti, či už technológie, alebo vybudovanej trasy spoločnosti Skyway. A môžeme to mať formou akcií, formou balíkov, a že je to naozaj všeľudové investovanie, čiže každý si môže dovoliť proste pre seba mať ako vlastník určité množstvo akcií, je aj dôkazom toho, že môžete zainvestovať od $25 mesačne. Napríklad tu sú tie prémiové balíky akcií, ako som už spomínal, za tých $25 na 10 mesačnú splátku, čiže spolu zaplatíte $250 počas tých 10 mesiacov a ste vlastníkom spolu 35 250 akcií alebo podielov spoločnosti Skyway v nominálnej hodnote $1. To znamená, že každá akcia spoločnosti má nominálnu hodnotu $1. A vaša cena, za ktorú si môžete kúpiť jednu akciu, veľmi ľahko si ju viete vypočítať. V tomto prípade, keď zaplatíte $250 a týchto $250 vydelíte počtom získaných akcií, tak získate cenu za jednu akciu. V tomto prípade, myslím, je to okolo $0,004 za jednu akciu. Čiže je to určite zhruba 250 krát. 250 krát zaplatíte menej, ako je nominálna hodnota jednej akcie. Sú tu samozrejme ďalšie možnosti. Seniorský balík, stabilný, biznis balík. Ten biznis balík, ten je na splátku na 9 mesiacov, zaplatíte $200 každý mesiac, čiže spolu $1,800, čo je zhruba, neviem, 1500-1550 eur a ste vlastníkom, ste majiteľom 549 tisíc akcií. V nominálnej hodnote $549 000. Je to dobrý obchod? Samozrejme, že do nekonečna nebudú tieto akcie, nebude možnosť kúpiť tieto akcie s takýmto diskontom, ako tu máte vidieť. Možnosť vidieť. To znamená ten diskont, že je to 270 krát lacnejšie
ako nominálna hodnota, respektíve 325 krát. Viete si predstaviť výpredaje v obchodoch, kde sú 70% zľavy. Ľudia si budú lámať nohy. A tu máte možnosť kúpiť podiely spoločnosti 270 krát lacnejšie, ako je nominálna hodnota. Napríklad práve tento balík, o ktorom som teraz hovoril, je to na 10 mesiacov, po $500 každý mesiac, čiže spolu zaplatíte $5000 počas tých 10 mesiacov a ste vlastníkom 1 350 000 akcií. Alebo $1000 mesačne počas 10 mesiacov s diskontom 1:315 a ste majiteľom 3 150 000 akcií. Je to veľmi výhodné uvedomiť si niekoľko dôvodov, že akonáhle sa začne výstavba týchto dopravných systémov a spoločnosť bude kotovať akcie na burze, lebo momentálne ešte nie sú zobchodovateľné. Zobchodovateľné budú, keď spoločnosť ich bude kotovať na burze, a to bude začiatkom roku 2018. To znamená, že predstavte si, že máte hodnotu toho balíka 3 150 000. A teraz sa akcie kotujú na burze, začne výstavba. Pribúdaním každého kilometra vo výstavbe týchto systémov tie akcie pôjdu hore. Pribúdaním prepravy osôb, prepravy materiálov tie akcie pôjdu hore. Predpoklad je hlavne prvých 5, 6, 7 rokov veľmi veľký nárast týchto akcií. Ľudne sa môže stať, že kotovanie na burze, na burzu bude okolo tej nominálnej hodnoty. Hovorím okolo. Môže to bude 80 centov za akciu. Ale môže to bude $3. To zatiaľ je veľmi ťažké predpokladať, ale predpokladá sa zhruba tá hodnota nominálna, že s tým budú akcie kotované aj kotované na burze. Samozrejme, tých možností je tu viacej. S diskontom 1:320 na 10 mesiacov po $2500 ste majiteľom 8 miliónov akcií, alebo mať akcie v množstve 16 250 000 s diskontom 1:325, keď máte tú možnosť a počas 10 mesiacov zaplatíte každý mesiac o $5000, je to už naozaj celkom slušný príjem do budúcna. Totižto kúpou týchto podielov zabezpečíte si nielen vašu budúcnosť, ale budúcnosť vašich detí a vašich vnukov. Nakoľko jedna vec je vlastniť akcie v nejakej hodnote. Druhá vec je, že budeme z týchto akcií dostávať dividendy. A trúfne si povedať, že za niekoľko rokov nemálo dividend. Samozrejme, tých možností doteraz, čo som vám ukazoval, to boli splátkové možnosti, čiže ste si mohli rozvrhnúť ten celkový objem finančných prostriedkov na mesačné splátky. Tieto balíky ako Inotrans, to je jednorázový nákup, to nie je splátkový balík. To znamená, že pri zaplatení prvých $1000 dostávate 235 000 akcií, ktorého ste už priamo vlastníkom, ste majiteľom, dostávate certifikát a samozrejme, že na certifikáte je tiež napísané, že ste vlastníkom akcií, ktorá každá z nich má nominálnu hodnotu $1. Pri zaplatení druhých $1000 dostávate plus 270 000 akcií, pri zaplatení tretej splátky. To není splátka, pozor, za každým, keď zaplatíte tých $1000, tak dostávate, tá transakcia uzatvorená, dostávate certifikát. Pri treťom zaplatení zase vám pribudne tretíkrát 290 000 akcií a keď štvrtýkrát zaplatíte $1000, pribudne vám 300 000 akcií. Čiže spolu ste majiteľom viac ako 1 milióna akcií spoločnosti Skyway. Alebo máte možnosť, keď máte zdroje, máte financie a práve teraz sa to chystáte niekde zúročiť, niekde vložiť, aby sa vám do budúcna zúročili, tak máte možnosť jednorázovo $5000 s diskontom 1:280, ste majiteľom akcií v počte 1 400 000, také isté nominálnej hodnote v dolároch, čiže 1 400 000 dolárov,
alebo tých 10 tisíc dolárov, 25 tisíc alebo 50 tisíc dolárov. Sú tu možnosti aj samozrejme menších počtov tých akcií, ale taký jednorázový nákup, ale už tieto diskonty, ako môžete mať možnosť, to je tretí stĺpec sú diskonty, to sú už hodne, hodne nižšie. Čiže samozrejme odporúčam každému, komu sa páči tento projekt, kto v tom vidí svoju budúcnosť, vyriešenia tých problémov, ktoré momentálne máte, tak samozrejme odporúčam ten splátkový niektorý balík podľa vašich možností. Aké sú vaše výhody a istoty? Pozrite sa, samozrejme, že nákup akcií je na základe klientskej zmluvy. Hovorím samozrejme. Je to u spoločnosti Skyway kapitál samozrejmosťou, že nakupujete akcie na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa akcie materskej spoločnosti, to znamená Eurasian Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. Čo máte napísané samozrejme aj v zmluve, máte to aj na certifikáte. Každý klient na požiadanie si môže skontrolovať svoj výpis. Môže si skontrolovať to, že je, či je naozaj zaradený do zoznamu akcionárov spoločnosti Skyway. Ako som hovoril, každý je zaradený do registra vlastníkov, ktorý vedie táto materská spoločnosť a všetko sa točí v súlade s britským právom. To znamená, nie v súlade s ruským právom, ale s britským právom. Totiž to britské právo najviac chráni drobných investorov. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že tie akcie sú jeho, že je ona právoplatným vlastníkom tých realizovaných akcií, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, že nie sú súdne vymáhané, nie sú zablokované, alebo proste niečo iné, či by sa tam náhodou nestalo s tými akciami. To všetko spoločnosť Skyway garantuje. A okamžite po zapletení celého toho balíka to vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na vás, na klientov, na základe kúpno-predajnej zmluvy. A klient má samozrejme právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, pokiaľ tie peniaze ešte neboli zúčtované, respektíve neboli za ne nakúpené akcie a spoločnosť vám vaše peniaze pošle naspäť. Ešte na jednu klauzulu by som rád poukázal. Spoločnosť garantuje aj takú vec, že pokiaľ sa vám nebude v budúcnosti páčiť vývoj akcií, už keď bude spoločnosť na burze, že si poviete, že vy ste si to predstavovali, že ten vývoj bude rýchlejší alebo náraz bude väčší, tak máte možnosť od spoločnosti vypýtať si váš vklad. Ona vám samozrejme v tom prípade zoberie vaše akcie a vráti vám peniaze najdlhšie do 3 rokov so 4-percentným úrokom. Čiže takúto garanciu máte ako klienti spoločnosti Skyway. Mám tu posledný slide pripravený pre vás, ale predtým, keď ako trošku okomentujem, by som sa vás rád pýtal. Máme niekoho pripojeného, ktorý je akcionárom niektorých z týchto spoločností, Google, Apple, Alibaba, Boeing, Walmart, Microsoft. Prihláste sa mi do chatu, už raz by som spoznal človeka, ktorý vlastní akcie niektorých z týchto spoločností. A takých ľudí je osobne si myslím veľmi málo, nakoľko aj napríklad spoločnosť Google bola v takomto štádiu, všetky tieto spoločnosti prešli podobným štádiom vývoja, ako prechádza momentálne Skyway. Všetky robili na začiatku propagáciu, len iným spôsobom samozrejme. A veľmi veľký rozdiel je v tom, že to financovanie tej predprípravy, tej štartovacej alebo predštartovacej fáze výskumu, vývoja, všelijakých testov a tak ďalej, u týchto spoločností nebolo financované formou kolektívneho investovania. Ale boli oslovené banky, finančné inštitúcie, finančné skupiny a tak ďalej. A tie financovali ten vývoj, výskum, vývoj pre tú štartovaciu fázu. Na rozdiel od spoločnosti Skyway, kde
Rada raditeľov na čele s pánom Junickým rozhodla, že financovanie tu bude predbiehať všeludovým spôsobom, kolektívnym investovaním. To je ten rozdiel. Preto my sme nevedeli, že Google má nejakú takúto fázu, kde je možnosť kúpiť jeho akcie za centovú hodnotu. Lebo aj jeho akcie mali centovú hodnotu na začiatku. Všimnite si vývoj akcií, už keď kotoval akcie na burze. Ten nárast nebol hneď taký prudký, ale bol taký pozvolný. Ľudia nevedeli, čo to v Google je. Nevedeli, čo dokáže Google. Až keď spoznali a začali využívať tie možnosti, vtedy tie akcie samozrejme začali rásť. Všetky tieto spoločnosti splnili minimálne dve podmienky na to, aby boli úspešné. Priniesli úplne niečo nové, čo dovtedy nebolo. Novú technológiu, nový systém, nový výrobok. Že Boeing, nová technológia Google, nový systém Alibaba, Walmart, nová technológia Microsoft, Apple. A za druhé, ľudia tento nový výrobok alebo systém chceli a využívali. Pokiaľ by ľudia nevyužívali Google, bol by taký úspešný? Myslím si, že nie. Pokiaľ by ľudia nechceli lietať Boeingom, bol by Boeing taký úspešný? Nebol. Pán Junický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako ktorákoľvek z týchto firiem v minulosti. Viete si predstaviť trh dopravných technológií, dopravných systémov? Aký je to ohromný trh, koľko miliónov kilometrov ciest je vybudovaných na Zemeguli? Pri ovládnutí len 30% hovoríme o trilionoch dolárov príjmok pre spoločnosť. Takže ten trh je naozaj ohromný, obrovský. Vy sa máte možnosť momentálne rozhodnúť, teraz sa rozhodnúť o vašej budúcnosti, o budúcnosti vašich detí, vnukov. Nakoľko, ako som hovoril, to je jedna vec, že budeme vlastniť lukratívne akcie úspešnej spoločnosti, ktorá sa rozmáha, lebo tie projekty sú, tá technológia je veľmi konkurencieschopná. A za druhé, budeme z tých lukratívnych akcií dostávať celkom slušné dividendy. Každý rok. Každý jediný rok. Čiže pokiaľ vás oslovila táto prezentácia, tento webinár, spýtajte sa tých ľudí, hovorím teraz tým novým ľuďom, ktorí dneska boli prvýkrát pripojení, zavolajte si s tými ľuďmi, ktorí si vás na dnes večer pozvali na sledovanie tohto webinára, poradte sa s ním, popýtajte sa, zatiaľ sa stretnite a čím skorej sa pripojte ako spolupracovník spoločnosti Skyway Capital. Ja vám prajem dobré rozhodnutie, rozhodnite tak, ako vám radí vaše vnútro. Pokiaľ vidíte, cítite, že by to bolo dobré rozhodnutie, tak to rozhodnutie urobte, ale ešte dnes. Neodkladajte na zajtra, neodkladajte o týždeň. Čiže pokiaľ toto bol posledný slajd, ja by som vás poprosil, pokiaľ máte nejaké otázky, tak kľudne mi tie otázky napíšte dole do četu, a ja vám na ne, pokiaľ budem samozrejme vedieť, odpoviem. Kde zistím, že som zaregistrovaný ako akcionár? Pán Martinek, pokiaľ už máte originálny certifikát od materskej spoločnosti, tak na vašej stránke, kde sú certifikáty, hore máte modrý nadpis nad tým certifikátom. Tam, keď si kliknete, tak si vyťahnete výpis, kde máte svoje číslo, kde máte množstvo akcií, z jakého úseku, po jaký úsek. No a keď chcete priamo výpis od spoločnosti, ktorá vedie zoznam akcionárov, tak to si požiadáte cez spoločnosť a určite vám niektorý váš známy, respektíve ten, kto vás oslovil, vie poradiť, ako je potrebné tú žiadosť si vypýtať. Nemám miest. No tak počkajte,
Existuje video návod o kontrole. Áno, pani Živna, máte pravdu, existuje aj video. Návod o kontrole. Sú ešte nejaké otázky? Ako som vám hovoril, my odchádzame v nedeľu na ten Cyprus, ale utorok a vo štvrtok tento webinár pre začiatočníkov, respektíve pre nováčikov bude, čiže môžete sa potom utorok aj vo štvrtok samozrejme prihlásiť. Pokiaľ nie je viacej otázok, ja sa s vami lúčim, ďakujem vám za prítomnosť tu na dnešnom webinári, prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera a teším sa na budúci týždeň utorok, keď vám z Limassolu odprezentujem ďalší webinár. Majte sa pekne, dobrú noc vám prajem.